Najnovší prieskum volebných preferencií podľa agentúry NMS Market Research určite nepoteší voličov Smeru. Zdá sa, že kauza okolo záchraniek, opakovaná podpora protiruských sankcií na Rade Európskej únie alebo konsolidačný balíček, ktorý sa dotýka najmä bežných pracujúcich ľudí, otriasol stabilným prvenstvom Smeru a padol na druhé miesto so 17,4% hlasov. Na prvé miesto sa vyšplhalo progresívne Slovensko pod vedením Michala Šimečku. A to s náskokom takmer 24% hlasov. Na treťom mieste je dlhodobo zastabilizované mimoparlamentné vlastenecké hnutie Republika, ktorej líder, europoslanec Milan Uhrík, doslova valcuje progresívcov a spolupracuje v lídrami vlasteneckých strán naprieč krajinami Európskej únie. Republika je na rozdiel od progresívcov konštruktívnou kritikou vlády, poukazuje na prešľapy bez zbytočných emócií a naopak niektoré kroky vlády chváli. Republika dosiahla v tomto prieskume výsledok 10,4% hlasov. Ďalší v poradí je Hlas, ktorý by na 4. mieste získal 9,2%. Hnutie Slovensko, respektíve Olano Igora Matoviča, by získalo 8,2%. A poslednými dvoma hráčmi v parlamente by boli Sloboda a Solidarita a KDH. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom